ľava 5 do pravej 5. Tak, daj si to. Dobre, poď, ľava 3 do pravej 3. Prava 3 do pravej 3. Retarder sprava šmíka. Či není to? 400. Poď, daj, skús. Idem tlačiť, idem. Retarder sprava. A poď, 150, horizont za ním 20 a brzda, pozor, šmíka, ľava 5. Horizont 20, brzda, ľava 5, šmíka, ľava 5. Poď. 150, poď. Ľava 1 a 300, prava 5 nerešmíka. Prava 5 nerešmíka. Prava 5 nerešmíka. Prava 5 nerešmíka. Šmíka. Poď ešte brzdí. Poď pozor. Dobre, 150, retarder zľava. Šmíka, šoto. 50, ľava 10, reš. Ľava 10, reš. 80, prava 3, reš, to ľava 2, 100, a retarder sprava, pozor, šmíka veľmi, retarder sprava, pozor, šmíka veľmi šmíka, pozor, ešte, nie šmíka, pozor, poď, šmíka veľmi, 300, a ľava 5 bude na konci pri tom strome malom, ľava 5, ešte ideš, ešte, a tu, už, aj, poď rovno. Dobre. Sprava, a 150, a horizont za ním 20. Horizont 20, ľava 5, a do pravej 5 stredom. Ďalej, dobre, prava 5 stredom, dobre, poď, 50, ľava 5 trochu šoto, a 50, pozor, retarder zľava, a retarder sprava, pozor, šmíka veľmi šmíka, retarder sprava, pozor, šmíka veľmi šmíka, ešte. Joj, dobre, to čo, nepoškrab to, 300, 100, a ľava 5, poď, ešte, brzí, potrav sa tam, poď, 200, ľava 3, a za ňou 50, ľava 1, 80, prava 5, reš, 80, prava 5, reš, prava 5, reš, 200, retarder zľava, pravej 2, a bude 250, ľava 2 šmíka do ľavej 2, ľava 2 šmíka do ľavej 2. Do pravej 2, 150, horizont 20, prava 5 šmíka, pozor, horizont 20, prava 5 šmíka, pozor, prava 5 šmíka, pozor. Prava 5 šmíka, pozor, čo? Prava, čo? Prava som počul. Tak prava, že to je jedno, 250. Prava 4 šmíka. A 50, ľava 5, do pravej 5.
ľava 3, do pravej 3, prava 4 reš, do ľavej 3 reš, ľava 3 reš, 100, prava 10, čo? Prava 10, prava 10, 50, ľava 3, ľava 3, a 20, ľava 5 reš, ľava 3, 20, ľava 5 reš, ľava 5 reš, ľava 5 reš, 300, 300, prava 5 reš, a 400, 400, a retarder sprava, špíka reš, prava 5, poď ešte ťahaj, poď, ťahaj, ešte, dobre, Pišta, dobre. Super. Teraz vyšla jediná, jak